Pracujem na Obchodnej akadémii v Považskej Bystrici, som učiteľka účtovníctva a ekonomických predmetov a do súťaže som sa prihlásila s projektom Aplikácia zákonníka práce v praxi, ktorých som vyučovala našich študentov. Je založený tento projekt na rovesníckom učení, kde žiaci sa vžijú do role učiteľa, lektora, pripravia si učebné materiály a potom prednášajú danú tému pre svojich spolužiakov. Čiže ich úlohou je odučiť, potom následne to všetko zopakovať, toto učivo s prvkami neformálneho vzdelávania, využívali rôzne krížovky, myšlienkové mapy. Pri takomto neformálnom vzdelávaní dosiahneme aj to, že aj tí žiaci, ktorí za normálnych okolností sa bavia alebo nepracujú, tak sú donútení pracovať z toho dôvodu, lebo oni pracujú ako tím. A oni sú ako tým hodnotení. Čiže tí, ktorí v tom týme pracujú, tak nedovolia, aby niekto dostával tie dobré známky zadarmo, alebo naopak, aby im svojou nečinnosťou pokazil tú prácu toho celého týmu, aby oni boli ohodnotení horšie. Za najväčší úspech tohto projektu považujem to, že táto náročná téma zákonníka práce žiakov veľmi bavila. Neformálne vzdelávanie stužuje kolektív študentov. Núti žiakov, aby využívali svoj talent, núti ich, aby hľadali nové informácie iným spôsobom a zároveň ich núti prezentovať svoju osobnosť ako takú. Samozrejme, že v tomto projekte budeme pokračovať aj naďalej. Aj tento školský rok ho učíme. Budeme ho ešte rozširovať nielen na zákonník práce, ale aj na ďalšie témy, ktoré sú v tomto predmete a už učíme to aj s kolegyňou vo viacerých triedách. Kariérovým poradcom chcem odkazať, aby začali pracovať s mládežou alebo s deťmi už od útleho veku, pretože táto problematika je v našej spoločnosti veľmi dôležitá.